Ahoj priatelia, dali by ste si aj vy takýto fajnový falošný cheesecake? Tak sa poďte pozrieť, čo na ňo budeme potrebovať. Balenie sušienok, ja som použila tieto ovsené Zuzanky z Lidla a bola to skvelá voľba, pretože v tomto cheesecakeu chutili báječne. Ďalej potrebujeme približne 100 g masla. Ďalej, jedno balenie hladkého tvarohu, ktoré nám nahradí ten tradičný syr. Jeden malý smotanový jogurt, je nutné, aby bol krémový. A napokon posledná ingrediencia, a to je 200 g čokolády. Najskôr si poriadne rozdrvíme sušienky, ja som na tento účel použila môj milovaný mažiar. A keď to máme, nasypeme tie podrvené sušienky do veľkej misy. Kocku masla som nechala roztopiť a priliala som ju k tým podrveným sušienkam. Potom si zoberieme vidličku, pretože s tou sa to robí najlepšie a krásne to maslo zapracujeme do tých podrvených sušienok. Na tento cheesecake som sa rozhodla použiť klasickú okrúhlu formu, ale vy môžete použiť akú len chcete. Ďalší postup je taký, že teraz vlastne tú hmotu musíme rovnomerne rozprestrieť do tej formy a ja som na to použila tento tlčík, ktorým to ide naozaj výborne, ale vám bude stačiť kľudne aj kovová lyžica, ktorou cez to krásne rozprestriete a uhladíte. Teraz si už stačí iba pripraviť plnku a tu si pripravíme tak, že zmiešame tvaroh spolu s tým smotanovým krémovým jogurtom. Napokon už stačí iba priliať krásnu, fantastickú roztopenú čokoládu, ktorú som si nechala roztopiť vo vodnom kúpeli. To je vlastne taký spôsob, že dáte normálne variť vodu v hrnci a nad túto variacu vodu položíte kovovú misu alebo hrniec, kde je vlastne tá čokoláda. Nesmie sa variť, musí sa iba nad tou parou vlastne roztopiť. A teraz to krásne zamiešame do toho tvarohového základu. Ach, to vyzerá báječne. Neviem, či existuje niečo krajšie ako roztopená čokoláda. Napokon už stačí iba vlastne na ten základný korpus naliať tú čokoládovú hmotu a rovnomerne ju na tento korpus rozprestrieť. No a keďže je to nepečený cheesecake, tak ho nedávame do rúry, ale iba do chladničky, aby stuhol. Výsledný dezert je taký fantastický, že sa mi ho nepodarilo ani natočiť a nafotiť v celku, ale iba takto pri poslednom kusku, nad ktorým sa takto krásne zalizovala aj naša Lola. Je to jednoduchý a rýchly zákusok, na ktorý budete potrebovať iba pár surovín a myslím si, že ak máte radi klasické cheesecakey, tak aj tento koláčik vám bude veľmi, veľmi chutiť. S mojou malou asistentkou Lolou vám ďakujeme za pozretie a tešíme sa na vás na budúce.